Haló, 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 moje meno je Plutonka, vítaj v ďalšom online kurze Posilni svoje telo a rozsvieť svojho ducha. Takže tento online kurz je pre všetkých, ktorí chcú na sebe pracovať, ktorí majú radi krátke, jednoduché veci, funkčné veci. No a tento online kurz vznikol v nove vo váhach. Takže pred pár dňami, keď som vlastne cvičila svoju zaužívanú pilatesovú zostavu večer, tak som si vlastne uvedomila, že ako ma to otravuje, aké je to strašne otravné. A hovorila som si, že takto to nemôže ísť ďalej. Jednoducho to cvičenie musí byť vedomé, musím byť plne prítomná, musím vedieť, čo si do seba dávam do tela, čo si dávam na mentálnej úrovni a zároveň musím posilňovať telo. Potom som si pustila knihu, audioknihu, ktorú mám na svojom kanáli, je to audiokniha od Kerstin Simone, ktorá vlastne ako keby bola inšpiráciou pre tento online kurz, pretože ja si myslím, že entita, alebo akokoľvek to nazveme, Toft, jednoducho mi priniesol určité informácie. Takže tento kurz vznikol v nove vo váhach a jak som vlastne bola taká otrávená sama zo seba, že znovu sa mi nechce cvičiť a skrátka už bol večer a už som mala len zacvičiť a ísť spať, ako to robievam stále, tak som si vlastne hovorila, že nemôže to byť také zložité, musí to byť niečo veľmi jednoduché, rýchle, čo upevňuje telo a čo upevňuje aj ducha. Tak som sa začala takto rôzne hýbať, ako mi to išlo, a nechala som sa viesť nejako svojimi pohybmi. No a tak, jak som sa nechala viesť svojimi pohybmi, tak takto mi to celé proste naskákalo do hlavy. Skončila som asi o štvrtej nad ránom, celé som to zapísala na papier. Zaspala som. Samozrejme, na druhý deň strašná migréna, všetko má svoju daň. Takže vlastne potom som si to trošku odležala. Ale cvičenia boli pevne zapísané na tom papieri, ktorý zostal na stole. A hovorila som si ráno, že zapísala som to, nezapísala som to. A chvála Bohu, som to všetko zapísala. Takže skrz to vlastne sledujete tento online kurz. Takže čím by sme začali? Takže na úvod budeme vytriasávať negatívnu energiu.